Psychické stránky. Labo, nemáš všetko kameru. Ešte aký rozhodný zbral? Labo. Čo to znamená? Tak rozhodný múdry, že vlastne nebude taký, že a neviem, toto, možno tak. A nechám na ženu radšej. Je proste vedieť si nechať poradiť a rozhodnúť podľa rozumu hlavne. Ženy sú podľa citu a muži podľa rozumu, hej. Bude vidieť, čo to tak. Následky, aké budú. Ešte? Mal byť taký pokorný a uznať častokrát, že žena má pravdu. Počúvať hlavne. A mal by byť milujúci. To závisí. Nechajte chlapcov správať. Milujúci? Milujúci by mal byť jednak žene, jednak k deťom. K deťom. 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 My tomu rozumieme na prvýkrát. Lebo muž je hlava rodiny a žena je čo? No a teplo. Srdco. A to netreba smíriť. No. A ešte začneme. Obetavy. Sa vedieť obetovať pre rodinu, aj keď možno nehľadí na svoje nejaké zážitky, alebo také, že nejaký egoista, ale proste s rodinou niekde ísť von. Sa vedieť obetovať a zrieť sa. Mal by byť aj taký ako vedúci vo veciach viery. Že modliť sa s rodinou spolu. Lebo keď otec je ten hlavný, tak keď vidia deti, že otec sa modlí a všetko, že do kostola chodí na svoja, tak deti silno potom môžu prežívať a tiež tak sa máš. Vzorom pre svoje deti. Deti. Jak sliepky na plodňovku. Pre tie svoje deti.